Ahojte lásky, ďalší počin, ktorý som sa rozhodla urobiť a spracovať je tvorivosť. Ale z takého trošku iného pohľadu. Pretože tvorivosť, autenticita, to je niečo, čo keď není v našich životoch, tak my sme že. Je to proste nuda. Je nám ten život taký rutinný, hovorí sa rutina. Ale pozor, ja nemyslím tým, že tvorivosť je len nejaká umelecká činnosť, že musíš niečo vyšívať, malovať, hrať, tancovať, Nie, vôbec to takto nemyslím. Ľudia, ktorí sú tvoriví, a každý je tvorivý, ale niekto treba na 5%, niekto na 50%, niekto na 90%, niekto na 120%. Jednoducho tá tvorivosť je naša schopnosť robiť ten život sami sebe farebným, pretože tá tvorivosť je spojená s určitou časťou mozgu a s našim vnútorným dieťaťom. A keď to vnútorné dieťa je tak ako pošlapávané, také, že odmala kritikou a takými tými vecmi, že sa hanbíš za to niečo ukázať, čo si nakreslil. Pamätáte si na to? Hanbíš sa prehovoriť, hanbíš sa proste stud je niečo, čo všetkým nám viac alebo menej minimálne školský systém vtiskol. Úplne, že chce ich. Nemuseli by to byť rodičia, ale mohli. V tomto si školský systém, alebo taký ten, nazveme to výchovný systém, lebo tam sú družiny, rôzne také tie krúžky, ktoré môžu a nemusia byť umelecké, také tie záujmové krúžky, ktoré sme absolvovali ako deti väčšie alebo menšie. Potom tam sú výuky také tie akože tvorivých záležitostí. Športy tam napríklad, tance, alebo ručné práce, vyšívania, rôzne záležitosti. Jednoducho, keď niečo ty vytvoríš, hudobná výchova. Proste škola a výchovný systém aj bez rodičov, oni na to mohli síce ako dať ešte taký ten štempel, že jasné si nemehlo, ale výchovný systém 100% každému z nás dal ten cejch toho studu. To znamená, ty musíš najprv si veľmi dobre premyslieť, či to, čo chceš povedať alebo zverejniť, sa hodí, je to dostatočne dobré. No a samozrejme, že nikdy to není dobré. Ak si tvorivý človek, tak sa poznáš jednoducho takto. Jednoducho sa teraz otestujte. A to je, keď ti poviem, že pošli mi jedno svoje video, kde 3-krát povieš tento svet je krásny. A povedz to smutne, povedz to zamyslene, tak melancholické a povedz to s takou radosťou. Tak tí z vás, ktorí si hneď, keď toto ti poviem a ty, že Ježišmaria, tak to je strašné, to proste, dobre, tak to skúsim, ale ja neviem, či to zvládnem. Keď povieš toto, tak patríš do tejto skupiny, ku ktorej sa prihováram. Potom, keď povieš, tak dobre, tak ja to urobím, tak poviem to smutne. No, tento svet je krásny. Bolo to dobré? Bolo to dosť smutne? Tak ak by si urobila alebo urobil toto, patríš tejto skupiny, ktorou sa prihováram. Alebo to urobíš na 1000 spôsobov. To znamená, povieš smutne tak, 35 000 krát to nahráš a potom si povieš, ja už neviem, ktorá verzia je lepšia. Pozrieš si ich, všetky tieto verzie 1000 krát a už sa v tom strácaš. To je to samé, ako keď ti niekto povie, že tak napíš niečo. Alebo tak sa vyjadri. Už len vyjadriť sama seba, že toto mi vadí, toto by som chcela inak, toto potrebujem, čo so tvorivosťou nemá nič spoločné. Pokiaľ už toto máš, ako by ti povie, ja neviem ako, tak ide o autenticitu a tvorivosť. Toto je niečo, čo chcem teraz spracovať. Spracovávam pre vás, ale nie spôsobom, ktorý je veľký. Pretože neviem ako vám, ale mne v poslednom čase hrozne lezú na nervy také tie akoby, že veľké balíky niečoho. A nemyslím teraz cena alebo niečoho, ale takéto, že sme tak strašne zahltení, že mne už proste, keď počujem, že je niečoho veľa a tu na 5 krokov a neviem čo,
tak ja už pri 5 krokoch, keď počujem, že to je o 5 krokoch, tak to zatváram. Proste je toho moc. A tak som sa rozhodla, že na to pôjdem tak, ako mne sa to páči. No, a mne sa to páči tak, že ja robím jednu vec pre seba ohľadom tej tvorivosti na odkliatie. A ja vám tú jednu vec, ktorú robím a ktorá funguje na určitú vec, jednu vec na určitú vec, to som zase vyjadrila, víte, a to je ono, to je presne toto. Stydím sa za to, čo som vytvorila. Ten vnútorný kritik ma hneď, toto si ako povedala, tak toto ak máte ako ja, tak presne ste takí, ste vhodní kandidáti. Presne, že ste tvoriví a lebo ja som tvorivý človek, veľmi tvorivý. Ja musím robiť proste tvorivo, pristúpať ku všetkému, inak proste sa môžem akože odstreliť. Nebaví ma to, keď nie som excelový typ, ja som tvorivý typ, ale zároveň som bola extrémne zahambovaná a extrémne zostuzovaná vo všetkom, úplne vo všetkom. To znamená, že najväčšia moja prekážka v živote je môj vlastný stud, ktorý nie je odo mňa, ale bol implementovaný. A to nie je len niečím, že ja neviem, som niečo nakreslila, zaspievala a povedali, to není dobré. To nie je len týmto. Ten spôsob, ako sme zostuzovaní, tých je strašne veľa. Keď ich pochopíš, tak je naozaj dobré vedieť, čo všetko sa ťa môže dotknúť. To je prvá vec, vlastne pochopiť, odkiaľ je taký ten, také tá hambím sa, stydím sa za to, pretože ten stud to je nepochopiteľné, to nie je niečo, čo ti dáva akože logiku, to nemá logický základ vôbec. My sa ponárame teraz do tvorivosti a do tej autenticity z takého úhlu, ktorý ide priamo k tomu koreňu. Priamo ku koreňu toho, že ty máš pocit, že všetko, čokoľvek vyjadríš, čokoľvek vytvoríš, není úplne to. Že vždycky čokoľvek urobíš ty, tak vždycky to urobí niekto lepšie. Čože je pravda. Je to pravda. A to je prvá vec, ktorú vám chcem teraz povedať. Vždy to bude niekto vedieť urobiť lepšie, rýchlejšie, ale hlavne inak. A tvorivosť není práve o tom, že my to musíme urobiť najlepšie. Prvá veľká mýlka a taký, až by som povedala, zločin na detskej duši sú také tie súťaže v nesúťažiteľných obdobiach. A nesúťažiteľné obdobie je do 13-14 rokov. Počkajte, ja neviem, kde je môj pes. Pupi, na stranu. Dobre. Som sa zlakla. Ona je na ceste zatiaľ, čo ja vám tu sa vykecávam. Tak ja si pohnem. Rýchlo, poď, rýchlo do bezpečia. Poď. Takže teraz bežím a rozprávam vám to. V takých tých nesúťažiteľných obdobiach. Vidíte, ako teraz bežím. Takže napríklad beh na krátku trať, dlhú trať. Pupinka, tadiaľ to. Tak to ideme. Šup, preč z cesty. Poď, šup. Napríklad to, alebo nejaké hry, alebo čokoľvek. To by nemalo byť do 14. roku človeka a dieťaťa vôbec akoby oceňované, alebo oceňované. Nemala by to byť súťaž. Nemala by to byť o tom, že kto nakreslil krajší obrázok. Nemala by byť súťaž v nejakých, kto krajšie hrá na flautu. A tak do toho 14. 15. roku plus minus. Niekto hovorí 13, niekto 15. To závisí. Ale po tom roku je to už bezpečné, lebo potom už sa zobudza takéto autokorektívna zložka v nás, ale dovtedy nie. To znamená, že keď si ako dieťa vystavená alebo vystavený tomu, že keď niečo vytvoríš, bude to športový výkon alebo niečo, čokoľvek, zaspievaš, hoci čo nakreslíš obrázok a niekto ťa porovná s niečím, nebodaj je to súťaž, akákoľvek súťaž v tom veku do 13, 14, 15 rokov je proste ako toxická, není to dobré. My strácame potom radosť z vlastnej tvorby a začíname sa orientovať na výsledok, čož zabíja absolútne tvorivosť.
A keď to nie je prvé miesto, tak sme zahambení. A keď je to prvé, tak sme zastrašení, pretože vždycky nás môže niekto ohroziť. Nemá to víťaza. To není vôbec situácia alebo prístup, ktorý by vytváral niečo pekné. Takže ako vidíte, už teraz som tak hledom svetom vám zhrnula, že vlastne tá tvorivosť, to není o tom, že niečo vytváraš a niekto to ocení a ty si umelec. Tento vnútorný umelec, tá tvoja tvorivosť vnútorná súvisí s tou vnútornou radosťou a slobodou vytvárať. A to je napríklad aj to, ako si uložíš šálky, pohárky alebo nejaké čaše v kuchyni, ako si solničky, koreničky dáš, ako si postavíš stôl v izbe. Tvorivosť je o tom, že ty máš radosť z toho. Lenže radosť môžeš, nie je to len o tom, ale ten čas, kedy my sme ako taký veľmi ako slobodní v tom, čo vytvárame, tak nám zabíjajú súťaživosťou alebo kritizovaním alebo posudzovaním. Preto som hovorila, že výchovný systém, ktorý známkuje, ktorý posudzuje, ktorý dáva neustále nejaký názor na to, tak zabíja túto nežnú, jemnú našu vnútornú silu, ktorú potrebujeme celý život. To, že nie si fyzicky dieťa, ešte neznamená, a vôbec to neznamená, že nepotrebuješ to vnútorné dieťa, že nepotrebuješ tie kvality, ktoré nesie. A to tvorivosť je práve tým úplným základom. No, takže zajtra vám poviem viac, pretože je hrozne horko, tak som bežala. Zajtra vám poviem viac a aj o tom, zajtra vám poviem viac aj o tom, čo som vytvorila, akým spôsobom sa to dá, lebo to sa dá krásne krok po kroku odbremeniť, dá sa to nechcem povedať vyliečiť, ani nejak inak, ale hľadám to slovo. Je to neviem sa vyjadriť. To bude tou handrou na hlave, dám si ju dole. No, hneď sa mi vyjasnilo. Dá sa to eliminovať v živote. Ten stud sa dá naozaj eliminovať a dá sa s ním pracovať takým spôsobom, že sa na ňo vôbec ty nebudeš zameriavať a on aj tak sa vyparí. Dobre, nie? Že nebudeme pracovať priamo s tým studom a priamo s dôvodmi, prečo sa stydím a tak, ale urobíme niečo úplne iné, čo s tým vôbec nesúvisí, ale vôbec. A on sa začne pomaličky roztápať, jak keď rozpustíš sol vo vode. To znie dobre, nie? Tak čaute, sledujte, zajtra bude viac.